Ahojte, moje meno je Lukáš Chladný a financiám sa venujem cca 7 rokov. Mám viac ako 200 klientov, ktorí u mňa investujú cca 2,1 milióna eur. V tomto videu sa dozviete, kto je mojím najčastejším klientom a prečo sa takýto klient rozhodol investovať práve cezo mňa. Zo širokej vzorky viac ako 200 klientov sa nedá 100% určiť, že akým ľuďom presne spravujem ich peniaze. Čo sa ale dá určiť je, že aké črty majú takíto moji klienti. Poďme na prvý bod a tým je, majú ciele a chcú zarábať zo svojich peňazí. Čiže každý môj klient má nejaký cieľ, prečo sa rozhodol investovať. Či už napríklad pripraviť sa na dôchodok, investovať pre svoje deti, na lepšiu budúcnosť alebo nainvestovať 20% z kúpnej ceny nehnuteľnosti alebo nainvestovať dostatočne veľkú sumu na to, aby mohli kúpiť nejaký pozemok alebo nejaký iný hmotný statok ako napríklad auto, prípadne možno zafinancovať prerábku bývania. Investovaním sa oveľa rýchlejšie dostaneme k dosiahnutiu cieľov, ako keď klasicky šetríme na bankovom účte alebo dokonca peniaze držíme v hotovosti a len každý mesiac si odkladáme nejaké bankovky do obálky. Takýmto spôsobom moji klienti si chcú zabezpečiť to, že zo svojich peňazí budú mať nejaké výnosy. Keď investujú dlhodobo, tak samozrejme tie výnosy sú aj väčšie a je to pre nich oveľa viac efektívne, ako mať peniaze len na bankovom účte alebo len v obálke. Druhá črta mojich klientov je taká, že väčšina ľudí, ktorí sú mojimi klientmi, tak si nekupujú luxusné veci, ale skôr majú prioritu v investovaní. Podľa môjho odhadu možno takých 80, dokonca až 90% mojich klientov si nekupuje napríklad prémiové značky aut alebo nejaké veľmi značkové a drahé oblečenie, šperky alebo podobne nejak drahé veci. Nežijú nekvalitne, ale veľmi dôsledne uvažujú nad tým, že za čo budú míňať peniaze. Čiže nekúpia si veľmi drahé oblečenie, auta, ale skôr si kúpia nejaké stredne drahé veci, ktoré sú dosť kvalitné a ušetrené peniaze investujeme do rôznych typov aktív. Takýmto spôsobom pri klientoch, ktorí majú prioritu v investovaní, garantujem to, že tí ľudia budú oveľa viac spokojnejší, pretože nainvestované peniaze ponúkajú klientom určitú slobodu. Keď sa im niečo pokazí v živote, hneď to vedia zafinancovať. Na druhej strane klienti, ktorí veľa peňazí míňajú na drahé veci, tak môžu mať neistotu v budúcnosti, keď náhodou by sa im niečo pokazilo, nemajú nejakú rezervu, nemajú vybudovaný majetok, tak častokrát takíto klienti musia siahnuť na nejaký úver, či už spotrebný, alebo aj nejaké prečerpanie na účte. Trojka, demografické ukazovatele mojich klientov. Toto bude asi najťažší nejaký parameter, keďže mám klientov napríklad od 18 až po 65 rokov. Čo sa týka nejakého rozmedzia, tak keď sa nad tým zamyslím, tak moji klienti sú prevažne asi v mojom veku, čiže od 25 do 30 rokov. A možno mám aj viac klientov, ktorí sú starší a majú vek možno 40 až 50 rokov. Väčšinou títo klienti majú väčšinu svojich úverov splatených, deti majú staršie a automaticky vzniká priestor na to, že môžu investovať niekedy aj väčšie mesačné sumy. Všeobecne sa na Slovensku o investovanie viac zaujímajú muži, čiže automaticky aj mám asi viacej mužov klientov ako žien, aj keď v poslednom období sa musím priznať, že viacero žien sa stalo mojimi klientmi a badám taký trend, že aj ženy sa zaujímajú o investovanie a priamo akože v mojom portfóliu klientov sa to prejavuje tým, že za posledné obdobie viacero žien pribudlo.
Keďže žijem pri Považskej Bystrici, tak aj v tomto regióne Považská Bystrica, Bytča, Žilina, Trenčín mám väčšinu mojich klientov, ale keďže žijeme v online svete, tak moja služba sa rozšíruje v podstate po celom Slovensku, čiže od západu cez stred až po východ Slovenska. A taktiež veľa mojich rovesníkov žije v Česku a možno sa aj plánujú vrátiť na Slovensko. Tak aj takýchto klientov mám, ktorí teda pracujú napríklad v Česku a nie sú v súčasnosti na Slovensku. Čiže nedá sa veľmi jednoznačne určiť podľa demografie, že kto sú mojimi klientmi, ale toto boli nejaké také dáta, ktoré som si vyfiltroval, že aký typ klientov väčšinou podľa tých demografických ukazovateľov obhospodarujem. 4. a 5. bod je veľmi podobný, ale radšej som ich pekne rozdelil na dva samostatné. 4. bod teda obsahuje to, že klienti, ktorým sa nechce investovať na vlastnú päsť, častokrát teda využívajú služby finančného sprostredkovateľa. Mnoho mám takých klientov, ktorí by aj možno chceli investovať na vlastnú päsť, len sa im to zdá veľmi zložité. A vo všeobecnosti, aj keď sa bavím s ľuďmi, ktorí nie sú mojimi klientmi, tak považujú to investovanie naozaj za veľmi náročné. A z môjho pohľadu áno, investovať rozumne je náročné. A na to, aby som mal napríklad aj nízke poplatky, aby som investoval do správnych fondov, správny čas, mať nejakú vhodnú investičnú stratégiu alebo všeobecne rozumieť trhu a určitým zákonitostiam, ako trh funguje, vôbec nie je jednoduché. Ja tiež napríklad neviem opraviť auto, aj keď vymeniť koleso a takéto základné veci ovládam, ale tiež to prenechávam odborníkom. A rád si auto nechám opraviť v servise, kde mi dajú napríklad aj pečiatku, že oni za to ručia a určite to urobia lepšie, ako by som si to robil ja. Samozrejme, priplatím si za to, ale mám aj ten komfort, že nemusel som to riešiť a nemám to riziko, že by som si tam niečo zlé mohol pokaziť. Taktiež napríklad, možno by som vedel obložiť kúpeľňu, len asi by to nevyzeralo tak pekne, ako keď príde nejaký majster a celú tú kúpeľku pekne vymerá, obloží a teda tých kúpeľní obkladal fakt, že stovky. Takže preto aj pri tom investovaní funguje taký princíp, že investovať môže každý, aj opravovať auto môže každý, aj kúpeľku môže obložiť každý, len ide o to, že aký bude ten výsledok na konci. Čiže aj investovať môže každý, len niekedy sa niekto popáli, niekedy niekto napríklad príde o peniaze, nemá také výnosy, má veľké poplatky, musí platiť dane a podobne. Čiže všetky tieto veci, ktoré s tým investovaním súvisia, si treba dať do nejakého porovnania, že či mi naozaj stojí za to, aby som investoval na vlastnú päsť, respektíve aby som musel dennodenne študovať ten trh, vzdelávať sa v danom segmente a riešiť si to všetko na vlastnú päsť. Ja určite doporučujem klientom, ktorí sa tomu nechcú venovať na dennodennej báze a naozaj sa o to zaujímať, študovať a podobne, aby využili odborníka, či už môžu využiť moje služby, alebo možno aj nejaké služby nejakého iného finančníka, ktorého naozaj že poznajú, alebo vedia, že odborník má výsledky, tak je určite asi vyššia pravdepodobnosť, že ten odborník im lepšie poradí, ako keď sami klienti budú možno investovať len na základe nejakého článku, ktorý si prečítajú, alebo nejakej rady kamaráta, ktorý tiež sa tomu investovaniu až tak nevenuje a podobne. Takže to bol 4. bod a poďme sa pozrieť na ten 5. 5. bod úzko súvisí s tým 4. a mohol by som ho povedať asi tak, že klienti chcú mať servis a informácie kedykoľvek k dispozícii. Svojim klientom poskytujem pravidelne minimálne každé 3 mesiace newsletter vo forme mailu, kde nájdú také všeobecné rady, tipy, čo sa dá využiť, na druhej strane možno na čo si dávať pozor a takýto krátky prehľad si klienti dokážu prečítať, dajme tomu za možno 5 minút. Ja tomu venujem pomerne veľa času, aby som to celé spísal, zanalyzoval, dal tam pravdivé informácie
a klientovi stačí si to za 5 minút prečítať a ušetril mnoho času tým, že by si všetky tie informácie musel sám nejako zisťovať, overovať a podobne. Taktiež klienti mi môžu kedykoľvek zavolať, keď majú nejaké otázky alebo majú nejaký väčší obnos peňazí, chcú to zainvestovať, tak sa ma pýtajú, že či to môžu poslať do svojho portfólia, alebo chcú napríklad si založiť nejaký nový účet na to určený, prípadne ak chcú zmeniť investičnú stratégiu, tak všetko toto viem zastrešiť a s mojimi nejakými odbornými radami tak vieme potom klientovi naskladať nejaké ideálne portfólio podľa toho, ako preferuje klient investovať. Taktiež, ak má klient záujem sa stretnúť či už online alebo fyzicky a chce rozobrať nejaké témy do detailu, tak samozrejme nie je problém a som samozrejme pre svojich klientov vždy tomu otvorený. Taktiež mávam aj servisné stretnutia s klientmi, kde rozoberáme ich portfólio, ako sa im peniaze zhodnotili, kam smerujeme, keď sme si dohodli nejaký plán alebo cieľ, či už na ten dôchodok, alebo skrz nejaké investovanie pre budúcu kúpu nehnuteľnosti alebo pre kúpu auta a podobné ciele. Toto bolo takých 5 hlavných bodov, možno prečo klienti investujú cezo mňa, akých vlastne klientov mám a prečo všeobecne využívajú moje služby, aj keď tie služby nie sú zadarmo, ale môj poplatok je veľmi priateľný pre každého klienta a mnohonásobne sa im ten poplatok vráti, keďže ušetria mnoho času, starosti, nervov a vo finále aj vďaka mojim radám budú mať vyšší výnos. Ak ste sa v niektorom bode tiež našli, pokojne sa mi môžete ozvať, rád sa s vami stretnem, ako som hovoril, či už fyzicky alebo aj online. Rád vám ukážem môj prístup ku klientom, nejaké výsledky našich investičných stratégií za posledné roky a aj to, čo vám viem ponúknuť a čo vy osobne viete získať v spolupráci so mnou. Čiže kontaktné údaje na mňa nájdete pod videom. Ďakujem vám za zhliadnutie tohto videa. Pokojne si ma môžete pozrieť aj na sociálnych sieťach, či už na Instagrame, na Facebooku. Pravidelne tam pridávam aj rôzne rady, tipy, na čo si dávať pozor, čo na druhej strane môžete využiť. A ak v podstate sa vám toto video páčilo, tak ho môžete pokojne aj zdieľať medzi svojimi známymi. Takže záverom vám len prajem, nech sa vám v investovaní darí a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.